Nazdar, nazdar, vítaj opäť Dubravke, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu mám túto recyklovateľnú krabicu, kde sa nachádza druhá najvyššia trieda, konkrétne Puma Future Pro. Je to krabica, ktorej cenovka začína na 140 eur. Už teraz, keď v tomto čase pozeraš to video, už môže byť ten produkt zľave. A samozrejme, ty už vieš z mojich videí, že zľavový kód Kopackého si tam vieš aplikovať, či sú zľave alebo nie sú zľave. Jediné, čo treba, je klikať Eleven Team Sports. A samozrejme, dole do popisu dávam link na tento konkrétny model. Takže či si zo Slovenska alebo z Čech, jedným klikom sa vieš presmerovať. Takže poďme k tomuto modelu. Inak, aby som nezabudol, Crossbar stále dostupný, Crossbar.sk. Díky za podporu. Vnútri sa nachádzajú len samotné kopačky, nehľadaj tu nič iné, hej, žiadna vercuška, je to druhá najvyššia trieda. Ja som tento model chcel pôvodne aj testovať, avšak no, povedal som si, že možno by to bolo úplne zbytočné, pretože testoval som prvú triedu, testoval som tretiu triedu šnúrkovú, tretiu triedu bešnúrkovú a po obutí aj týchto, čo som skúšal doma, tak není o čom, ako ten model je mega pohodlný a stále patrí medzi mojich tajných favoritov. No, ja to vyberem, je to samozrejme najnovšia kolekcia, ktorá fakt vyzerá veľmi dobre a častokrát mám pri nich pocit, ako keby mám v rukách prvú triedu. Fakt, nie je to ani nejaký extra ťažký, ani extra ľahký, je to fakt taký pomyselný stred, čo sa týka hmotnosti, ale čo sa týka toho spracovania a tých materiálov, pripomína práve tú prvú triedu. Určite ma zaujíma tvoj názor, ako sa ti páči práve tento model. Ak sa ti ľúbi, nezabudni hodiť dole like. A vieš čo? Ten like tam hoď tak či onak. Takto vyzerá ten model z vonkajšej strany, takto vyzerá jeho vnútorná strana. A toto je pohľad zhora, samozrejme podrážka a na pete nesmie chýbať veľké logo Pumy. Takže poďme veľmi rýchlosti, je to samozrejme syntetický model. Fakt ten materiál je veľmi príjemný, taký jemne gumovitý a na tom povrchu je to aj cítiť a zároveň je tu cítiť aj ten grip. Možno to aj počujete? Ten grip prechádza aj do tej vonkajšej strany a zabezpečuje práve to, aby ti tá lopta jednak nesklzávala z nohy, ale aby si bol aj o niečo presnejší na tom ihrisku. Ak to porovnám práve s tou prvou triedou, veľmi, ale veľmi ten materiál pripomína prvú triedu, za čo veľký palec hore Pume. Ďalej, čo veľmi pochvaľujem práve pri modeloch Puma, je práve ten gumičkový systém s názvom Power Tape. Tento gumičkový systém dovolí obuť akýkoľvek typ nohy a čo je veľmi dôležité, ak máš vysoký nárt, či nízky nár, nemáš absolútne žiadny problém, pretože tá kopačka sa mega prispôsobí práve tvoje nohe. Jediné, čo neodporúčam, je požičiavať si tento model s niekým iným, ktorý má napríklad kabine rovnakú veľkosť, aby ti ich zbytočne nerozťahol. Samozrejme, šnúrkami to vieš celé krásne regulovať, takže nemusíš sa báť, že by sa ti nejako vyzuvali. Je to taký univerzálny model, takže sa to môžeš vidieť aj na hráčoch, že napríklad tento model obúva Neymar, poprípade náš Milan Škriniar. Takže či si útočník alebo obranca, je to úplne jedno. Tento model je určený viac menej na každý post, ktorý poznáš. Ďalej, čo sa týka práve aj tých bokov, nie je tu nič, čo by ti vadilo, nič, čo by ťa tlačilo. Ten model hneď od prvého obutia viac menej sedí na tej nohe, ale ako to hovorím vo svojich videách, vždycky keď kupuješ nový pár kopačiek, najprv sa s nimi rozcvič ty, alebo teda rozbehaj, aby vznikla tam nejaká tá symbióza, pretože ako náhle by si išiel práve s týmto materiálom, ktorý je ešte viac menej tuhý, do nejakej tej maximálnej zaťaže, tak aby ti nehrozili nejaké otlaky trebárs. Ďalej, čo sa týka tých technológií, ako je to druhá trieda, nehľadaj tu nič nejaké extra prevratné, ani asi nič extra tu asi potrebovať nebudeš, pretože tento model spĺňal viac menej všetko, čo by mal spĺňať. Ak sa pozrieš aj na tú podrážku, je to FG/AG podrážka, čiže je určená na prírodný terén, ale aj na umelú trávu, ako je napríklad túto Dubravke, takže tie štuple vydržia. Ak sa pozrieš aj na tie štuple, môžeš vidieť, že sú tu záberové štuple, ktoré dopomáhajú práve k tomu maximálnemu zrýchleniu, podpore v tej maximálnej rýchlosti, ale sú tu aj tie obratové, ktorých úlohou je skôr, už z názvu je jasné, obratnosť, čiže je to taká kombinácia rýchlosti a zmeny smerov na tom ihrisku. Takže myslím, že som povedal všetko podstatné. Ak máš k ním nejaké otázky, kľudne sa pýtaj dole do komentára. Rád sa aj pozriem, zodpoviem. Pokiaľ si nevieš vybrať ten správny typ kopačiek, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Toto boli Puma Future Pro. Díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!